V Bruseli dnes padlo ďalšie katastrofálne rozhodnutie. Toto rozhodnutie opäť ignoruje realitu a zrádza krajiny Strednej Európy vrátane Slovenska. Európska komisia chce zakázať uzatváranie nových zmluv s ruskými dodávateľmi plynu. To znamená, že si nebudeme môcť kupovať lacnejšiu a spoľahlivejšiu energiu, hoci naše domácnosti a priemysel už teraz bojujú s vysokými cenami. Rozhodnutie neberie do úvahy, že energetická závislosť Slovenska nevznikla zo dňa na deň, no Brusel ju teraz chce zo dňa na deň odstrihnúť. Je to ekonomický vlastný gól, za ktorý nezaplatia politici, ale občania Slovenska a naše podniky. Namiesto toho, aby ponúkli skutočné alternatívy, hrajú politické hry, no my si už nemôžeme dovoliť, aby Slovensko skončilo v offside. Toto nie je reforma, ale deštrukcia. Toto nie je stratégia, ale cesta donútenia, na ktorú nás nikto nesmie dotlačiť. Prišiel čas hovoriť jasne. Ak stratíme možnosť voľby, stratíme aj našu energetickú bezpečnosť. A my sa musíme postaviť za slovenské záujmy.